Cudzie jazyky sa dajú učiť rôznymi formami aj v škole. Žiaci nemusia za každú cenu vycestovať do inej krajiny, niekedy najprv stačí, keď cudzinci navštívia slovenské školy. Na takomto systéme funguje projekt Educate Slovakia. Zameraný je okrem zdokonalenia jazykových znalostí aj na zlepšenie interkultúrneho porozumenia a globálneho zmýšľania slovenských detí. Jedna z prvých škôl, ktorá sa zúčastnila tohto projektu, bola druhá základná škola na Komenského ulici. Zaujalo to, že sú to študenti 21-roční a môžu porozumievať sa len angličtinou, nakoľko to je jediný cudzí jazyk, ktorý ovládajú. Pomôže to našim žiakom v konverzácii. Prelomilo to u veľa žiakov bariéru a také obavy z použitia angličtiny, kde sa bali a neboli si istí správnou výslovnosťou, veď aj tí študenti zahraniční takisto nie sú Angličania, takže si myslím, že bolo to len v prospech jednej aj druhej strany. Od 16. do 20. januára sa súčasťou pedagogického zboru stali aj Marina z Brazílie a Andreas z Indonézie. Obaja stážisti boli na Slovensku po prvý raz a veľmi sa im tu páčilo. Marina dokonca prvýkrát v živote videla sneh a Andreas si obľúbil náš kultúrny zvyk objatia sa pri stretnutí. Počas týždňa viedli prednášky a workshopy v angličtine najmä v 8. a 9. ročníku na rôzne témy. Marina s Andreasom oboznámili žiakov nielen so svojimi krajinami, ale súčasťou výkladu a workshopov boli aj také témy ako sebaovládanie, sebavedomie, cestovanie či šikana, chudoba a partnerské vzťahy. Do projektu som sa rozhodla zapojiť preto, lebo teraz máme v Brazílii letné prázdniny. Tento čas môžem využiť rôznymi spôsobmi a ja som sa rozhodla vycestovať. Som spokojná, že som mohla stretnúť nových ľudí a vidieť novú krajinu. Well, first of all, because I've never been to Slovakia. Minulé leto som podobný projekt absolvoval v Indonézii a rozhodol som sa to skúsiť aj v inej krajine. Slovensko som chcel navštíviť, tešil som sa sem. Celých 6 týždňov môžem rozprávať po anglicky a zároveň sa môžem zdokonaliť aj v tom, že som líder tímu a môžem viesť hodiny. Pozitívne hodnotia aj prácu so senickými žiakmi. Veľmi som spokojná so spoluprácou. Deti sa snažia pracovať, venujú pozornosť všetkým prednáškam a samozrejme majú veľa otázok. Páči sa mi aj to, keď sú deti úplne iné ako brazílske. Vzhľadom k tomu, že toto je prvá škola, ktorú som navštívil na Slovensku, je pre mňa ťažké porovnávať, ale slovenskí študenti sú aktívni, veľa sa pýtajú a učí sa mi teda veľmi dobre. A čo na to žiaci druhej základnej školy? Páčili sa ti tieto hodiny, ktoré ste mali so stážistami z Brazílie a Indonézie? Áno, boli veľmi pekné. Mne sa tiež veľmi páčili. Čo ste sa nové dozvedeli? Aká téma vás možno najviac zaujala? Tak asi od tej Indonézie, Brazílii sme sa dozvedeli veľa nových vecí. U mňa hlavne tá kultúra a jedlá, aké tam vlastne jedia zvyčajne. A zaujímalo ma to, že nemajú vlastne nejaké národné jedlo oni. Prínos takýchto interaktívnych workshopov oceňujú tiež samotní učitelia angličtiny. Tomuto projektu som bola veľmi naklonená. Je to projekt naozaj pre tie deti celý týždeň mať možnosť počuť ľudí z inej krajiny, počuť čiste iba angličtinu. A hodinu denne každá trieda, ktorá tu je, sme vybrali 4 triedy, absolvuje takéto niečo, všetky tie prednášky. A prednášky sú zamerané nielen teda, aby sa dozvedeli o tých krajinách, ale naozaj na také veci, ako stráviť voľný čas, ako získať sebavedomie, ako sa nebáť rozprávať po anglicky, takže ja to hodnotím veľmi pozitívne. Snažíme sa zapojiť do najviac projektov, čo sa dá, či už je to Erasmus, alebo teda tento ISAC organizácia. Šikovní neboli iba osmaci. Svoje znalosti angličtiny Marine a Andreasovi predviedli aj druháci. Projekt Educate Slovakia dokazuje, že učenie sa cudzieho jazyka nemusí byť iba memorovanie sa slovíčok, ale aj zábavná a príjemná aktivita.